No zabereme. Aspoň hore. Lebo toto stop. Nie, toto, ok. Oj, aj, sorry, nový. Dobre. Že ideme na ne. Ešte je len také. Aj neviem. Hovorí to. Erik, nejde si zaplávať? Však si cvrkol. Nepotrebujem. Jaká je dobrá tá voda? Však som mala. Chceš ísť? Počkej. Hej. Nevadí. Hlava dole. Myslím, že ti to pomôže, a? Prší. Chcem vás tiem. Dneska to vyzerá na krb a salunu, ne? Sadinský. Ja mám na to lidi. A nie? A prosím kavičku.
Svetila, daj teraz ty, však predok, aby nahrávalo prúd, či? Lebo neviem, ako zabera táto kamera, keď ja mám vzadu. Zadu je lepšia kamera. Spredu aj. Spredu? Ešte s korytnačkami sme nemali fotky. Más. Zlato. Vidím ťa. No. Tu má kamoša. Poznám ho.
sústredenie. Kam ideme? Či mám ísť aj takto? Rozklej! By som brala len nohy. A mňa? Čo ja vidím? No, len že mne tu hovoríš, čo mám robiť. Ale nie, hlavne, že mne tu hovoríš, čo mám robiť. Ja sam... Ty sa ukľúni, lebo ťa prehodím cez palubu. A teraz by som ja vypadla. Tak aby ti nebolo teplo, telo sviežilo. Teraz máme ísť doprava? No nie, doľava, ne? No? Tam je naša zastávka. Že, toto, kde sa toho prestalo? To sa prekotil. To ani posilovne nepotrebuješ. Už má ruky bolia. Aha, jen tam je. Erik, teraz zaber. Pekné kamene sú tu.
však chcem aj z tejto strany takto.